naspäť cesta nemožná. Tak zoberieš si krompáč a budeš krompáčovať. Mohlo dávať tie roky. Možná z tej strany? Možno. Stav sem? Koľko? 10 cm? Je tam rezerva, je tam rezerva. Je tam rezerva, no. OK. Завтра будет открываться только для легковых, не? Или тоже грузовики будут ездить? Такие машины завтра поедут? Да. No ale куда? КамАЗы завтра? No cez эту деревню? Aha, cez dеревню, да. Ťažké predídovať. Ty, ale zase tam nebude toľko, ale to je taká premávka pre 10 kamazov. Sice možno, že vieš, že všetko odkladali, že zajtra bude dosť.